Dobrý deň, volám sa Veronika Soboličová a rada by som vám prezentovala svoj semestrálny projekt z predmetu BMGA. Ako historický predmet som si vybrala telefón, ktorý som si aj sama nafotila. Prvou úlohou bolo vytvorenie bitmapy. Tu môžete vidieť moje zdrojové fotografie, s ktorými som pracovala. Pracovala som v programe GIMP a tu si môžete pozrieť moje výsledné upravené fotografie. Ďalšou úlohou bola vektorizácia. Pracovala som v programe Inkscape a postupne som vytvorila vektorizáciu obťahom, prekryvom a nakoniec aj automatickú. Posledná úloha bolo vytvorenie 3D modelu. Model som vytvorila a vyrenderovala v programe Blender. To je odo mňa všetko a ďakujem vám za pozornosť.